bláznivé masky, ľudové piesne, zabíjačkové špeciality, šišky, domáca pálenka. To všetko je spojené s fašiangami, teda s obdobím od troch kráľov do Popolcovej stredy. Je to čas zábav, radosti a veselosti. Tieto tradície sa snažia dodržiavať aj v Petržalke. Fašiangový sprievod mal svoj začiatok pred miestnym úradom. Povolenie si jeho členovia pýtali od samotného pána starostu. Ja nie som ani moc na ľudovky, ani moc nejak extra na tradície. Na druhej strane mám rodičov, ktorí to majú veľmi radi a pravidelne sa takýchto vecí zúčastňujú. A ja ako starosta a starosta tejto mestskej časti, kde to naozaj tieto tradície si ľudia udržiavajú a pravidelne ich robia, tak sa samozrejme do nich zapájam, podporujem ich v tom. Ale ako už v mojom veku sme robili iné veci ako fašianské tradície, čiže nie je mi to, akože nie je to, keby som nebol starosta, asi by som to úplne nevyhľadával, ale myslím si, že je to veľmi pekné a veľmi rád podporím ľudí, ktorí to dodržiavajú, lebo naozaj, keď si človek zoberie tú ľudovú tvorbu a celú tú históriu, tak má to svoju hodnotu, aj keď to v týchto panelákoch a v tejto oblasti nevyzerá, ale kedysi Petržalka bola naozaj iba dedina, nebolo to takéto sídlisko a veľa z tých ľudí si to ešte pamätá, veľa z tých ľudí ešte v tých rodinných domoch žilo a naozaj to dodržiavali tú tradíciu, keď sme boli ešte dedina a nie tretie najväčšie mesto na Slovensku. Fašiangový sprievod prechádzal ulicami Petržalky. Okolo idúci si tiež pochutili na šiškách a domácej pálenke. V sprievode sa nachádzali rôzne postavy ako kňaz, smrťka či cigánka. Som kočovná cigánka a hľadám tuto takého fešáka, čo mi toto zázrak urobil, aby mi platil alimenty. No a už troch som našla. Keď dajú dva dukáty, aj ticho budem. Jeden dukát stačí, to je do 18 rokov vychovám. A keď dajú dva, ticho budem, zaprem. A troch som už našla, ešte pokúkam, že aj viac ich bude, čo ma prišli opáčiť. Fašiangová zábava vyvrcholila pochovávaním basy ako symbolu veselosti. Už štvrtý ročník tejto tradičnej slávnosti organizovali dôchodcovia z denných centier v Petržalke. Pred 5 rokmi sme si povedali tu Petržalke, veď Petržalka má 130 tisíc ľudí a sme si povedali, a však aj my patríme na Slovensko, aj my poznáme rôzne tieto obyčaje, tak sme si povedali, skúsime to jeden rok. No a tak to dobre išlo, že veľa ľudí sa zapojilo a ja si myslím, a takto pokračujeme, dnes už je to štvrtý ročník, ľudia sa zapájajú, ľudia sa tomu tešia a hovoria, áno, takto to má byť, treba svoje slovenské tradície udržiavať. Fašiangové zvyky sú dôkazom toho, ako sa naši predkovia vedeli v minulosti zabávať. A prečo je ešte dôležité pripomínať si slovenské ľudové tradície? No ja si myslím, že každý Slovák by mal vedieť, že aké sú jeho korene a čo sa vlastne dialo pred 10, 30, 50 rokmi. Treba si to pripomínať. Takisto ako aj teraz veľmi často spievajú ľudové piesne. A ja si myslím, že toto pochovanie basy je tiež istá kultúra, ktorú máme pripomínať a ktorú si máme tak trošku držať v srdci, že je to správne, je to tak má byť. Fašiangy končia v útorok 25. februára, deň pred Popolcovou stredou. Nasleduje 40-dňový pôst pred Veľkou nocou, kedy ide zábava bokom a ľudia by sa mali viac zahlbiť do seba. Pre televíziu Bratislava Monika Debnárová-Grznárová.